Takže viac toho, hej? Áno, áno, áno. Aby sme sa... Viete ich to naučiť? Lebo chlapci majú ambície celkom. Chlapci nemajú ambície. Do časopisu sme... Pes a Liška. My sme už robili, ja som robil modelku, však som robil modela pre rybársky spolok. Ale vy ste taký väčšinou taký, taký nazrostený na tých fotkách, taký... Ale vy ste teraz... Taký drsňací. Tiež taký. Ja už vekom. Ja som tak... No. No. Uvoľníme sa. Normálne neviem, ktorý je ktorý teraz, keď stojíte vedľa seba, Šoko. Ale postavte sa vedľa seba, kto je vyšší. Tak teraz ja. Tak teraz to je paráda. Keď sa fotí nejaký editoriál, sa povie, že čo chceme fotiť. A... Víte čo, on možno nevie, čo je to editoriál. Hej. Ale dobre, tak napríklad fotíme nejaký magazín. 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 Časopis. Budeme ti Šoko napomáhať. Dobre, dobre. Farebné noviny. Tak sa uvoľníme a chceme vyjadriť nejakú emóciu. Ale... Toto je dobré. Dobre, teraz viac serióznejšie. Dobre. No a už sme tam. Sme tam teraz trošku veselí. Nemôžem, ja mám krivé zuby, to by nič nepredal. Ale predá. Dobre, na strojček. Inak musím povedať, že ja som tiež bol model niekoľkokrát nejaké obleky predvádzať a teda mi povedali, že sú veľmi radi, že som tam, lebo že to prestáva byť vážne. Že nie som dobrý, ale je to smiešne. Takže... Ale takto, hej? Tak nejak, no áno, áno, hej. Tak do Ázie by si sa asi nedostal, ale Žilinský okres by si mohol mať. Tak ja až povrutky naozaj, hej. Sféra vplyvu, sa ja nebojím povedať. Ja lepšieho modela tam od vás. Ja som motofotel, takže... Tak to by to išlo, že už by bol prešlo. Pripravený chalanko na to, aby začal fotiť? Tak, mohol si 1000 fotiek, jedna by bola dobrá. A takú, takú sexy skús, Šoko, takú, že fakt sexy, ale nie, že sranda, že fakt, že odletia dievča tam pod prsenky pri obrazovke. No... Dobre, dobre. Dobre, toto bolo dobre, toto to bolo. Na fotku nie, ale na potlesk dáme. Díky. Ale nie všetci modely a modelky sú naštvané. Šoko, prečo? Šoko, do časopisu asi nie, ale na pas úplne perfektná fotka. Si videla môj pas, tak nikto nevyzerá tak zle ako na občianskom alebo v pase. Tak, to je pravda. Mm.